No? Dani! No? Povedz čo do kamery, povedz čo do kamery, povedz čo! Dobre, to je moc dobre, to je moc dobre. Dobre. Dneska ideme, sledujeme všetkých, tu Moriku, keď sa nám sa pozera. Nechá potvora, to čo je? On sa pekne na nás pozera teraz, aha. Fú, jaký je tam, On ide sem? Čo má sa nohy? Ty to čo je? Chápeš, mám mixer na hlavu. Teraz sme prežili pána mixera. Mixery! Aha, moje myš. Čorbyho, našli sme Aha. To je Čorby. To je... Veľká kosť, to je zázračný moment, Jakubov, zázračný moment. Ty kokos! Aha, čo tam je? Potvora nádherná. Ty kokos, Rika domov. Čo tam je? To je slimák. Fuj. To je slimák. Fuj, aký to je. On jaký nabuchaný kokos. Kde stratili jeden nejaký slimák, Našli sme domov. To čo tam je? Slimák! Klikni. Akcia! Toto je Bad Boys Part 1, Today is Bone, toto je kost. Ideme hore do neznáma. Toto nie je neznáme, toto znovu boli tu. On má ďalšiu kost, on proste nejaký prach. To je nejaký orb. On má skúsenosť tom. Tyko, čo je normálne? On ma chce zabiť, kúkaj ho, aký je nechut. Ty si normálny, kúkaj ho, aha, aký je nechut. Ja som za chalany stratný, ja neviem, kde sú moji chalany. Chalani, niekto tu pán mixer chalani. Hore! Čo mám? Už ide. Ty kokos! Zasal sa, máme to proste nehali ma aj samého. Ja nechápem, prečo sa stalo zase. Ja som stratený navždy. Navždy som stratený, more s tými potvárami dvoma. Čo, je som úplne normálny? Tak to nehali? Naschal? Je úplne sám? Ja neviem, čo on robí proste. Čo po mne ešte ide? Čo po mne ide? Čo ja neviem, ja neviem, kde som ani. Ja neviem ani, kde som. Chápeš, kúkaj, čo tu proste je? Ja sem, to je jedno. Back by energy. Čo je lepka? Ja už také dopotanie. Ja to nebudem chalán, ja to nebudem vôbec, akože ja to nesem byť ani. Ja neviem, kde som. Hej, proste slíma, chápeš? Hej, proste slím. Jaký nechutný, nech ide pomaličky. To čo tam je? Chalani, tam sú chalani. Ja sa vás naštívil. On je obeznený. Máme mŕtvý, on skápa. Utekaj domov. Uwood Bad Boys Part 2. Ty kokos! On ho zebral! Kúkaj ho! On je mŕtvý! Utekaj! Kamož nám umrel. Rest in peace. Yes. Rest in peace, Minidanis. Rest in peace. To je aký 200 kg mal, more. Počujem, kámo. Sa rozhodli, že za ním pôjdeme dole. Tak rozhodli, že za ním pôjdeme dole pozerať ešte raz Telfera. Korpus do gaci sezónneho hodin. Kostičky. Je to pomína, neviem, myslím, že to budeme... Za nami! Ja idem domov, oni za nami proste, utekaj, Dano! Slepalička, chalani, ja som mŕtvý. My sme mŕtvi, že my sme tu slepalička, proste nič to není. Dano si ide obetovať pekné, Dano si ide pekné obetovať. Dano 300 kg, Dano. Sme Dano 300 kg, keď chodí. Tam! Ideme nekam do neznáma a ďalšia kost. Kost. Dvere otvorí za to. Toto je určite kost zmiezaný, to je kost zmiezaný určite. Viem. Ďalšia kost, proste chápem. Čo to bol kameru zdrosík? Potrgáš tam to si! Potrgáš! Zaháňavaj na fakt, do pomoklad, rýchlo domov pred musím utekať rýchlo, ale teda to musíme ísť, áno, tu sú schody. No, prestaň utekať, fakt, prestaň nám utekať, neutekaj. Hviezdica. Dobre, Foxo? A henie, pán Mixer už uteká sem. Haló? Už štartuje po nom. On napadol do nom. On ho zabil. Dano, utekaj, daj. Už ide. Chalani? Nás sa nepozeraj, pane. Nerob zle. Už ide, štartuje. Utekajte, chalani.
Utekajte! Ej, už ide. Už ide. Ej! Ty kokos! On ho zabil! Už ide, hej! Už ide! Je po mne! Je po mne! Je po mne! Vyjadrite tejto situácii, prosím. Zabil mám mixinu skoro, rozmrtá má na vajíčka šlehanej. Si. Kde mám jesť? Dole! Tak máme domov. A zrovna kos. A zrovna nejaká kos. Pidižvík! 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 Kam utekáš? Kam utekáš? Kam utekáš? Neutekaj mi. Lepka. A ďalšia mne kostra. Pusti ma! Chalani! Pustite ma! Ty kokos! To bol taký veľký typek, zaberem ho tam vnútra! Je vnútri zavretý! Toľko je, to je vnútri! Asi to neumrel. To je mŕtvý, on tam bije vnútri. Čo mu robí? Neotvárať ani náhodu, to neotváraj. A kostička, taká fajn. A to je oný, čorby. Čo? Aha. Je po nás! Tlačíš sa do mora, že to tlačíš, ty to si myslíš o sebe, že čo si ty? Normálny si, no. Ňam. Dano, povedz ty slávne slova. Povedz ňam, povedz to. Ňam. Aha, kostrač. Lepka. Haló. Hello, Dobre. Henry. Pusy, ako sa bojí, ako je pusy. Poďme sa bojím. Ty kokos! Kopre. Ty kokos! Tak. Kalani, počujem kroky. Živa. Nejaké kroky tam sú. A kde je ten ujo veľký? Čo tu chodí? Čo to je? Chodí. Ďalšia kostička, Utekám! To je To slimák. je jedno, slimák je nebezpečný. To je šlimačík. Ej, Aha. už ide. Utekaj Hore. dopredu. Utekaj. Ideme domov rýchlo domov. Ja by som sa došťal, a vieš prečo? Lebo nemám celý mikrofón v zemi. No, není bola. To je mozog, chalani, mozog tu je na palici. Ty kokos! Čo tu je? Tak si retardovaný. A dosť ty šlimák. Dusy! Dobre, akciu, kamera. To interview pekné, bude interview. Kamera, akte. Ej, hodilo ho o zem, leží. Ešte raz tým... Čo, šlimák? Ono drží z toho od seba. Zostaň ďalej. Šlimačík, ako sa máme dneska? Čo to je tam to podľa? Šlimák! Limáčik! Pozri ho. Čo? Čakaj, tam je, to je tiež tu nagnal. To je čo? Dole. Čo to šlapka? Tak šlapka. Čo to je, more tam pixel? Dano, tekaj! Je to na mne. To po hlavu ostalo. Prvé veľké. Neviem. Ostalo kajme, no.
Šlímačík. Mordo, čo tam je? Co mám zabité mikro... To čo je za poklada? Už ide. Politiku našu, Slovensku? To je plundrokra. Ty. Goodbye. Pani, nechci sa porozprávať o dnešnej politike. Interview. To je mŕtvola. Jako byla mŕtvola dole. Hej. No, choď tam za ním. Choď za ním, interview treba robiť. Haló. Choď Dano, choď prvý Dano. Už ide! Ty kokos, čo to je? Už ide! Pomaly, není.